Dokumenty máme? Áno. Dokumenty máme. Čo, vy ty máš ten občiansky? Ahojte. Čau. Papenkáme. Ježiš. No, no. Čo v tej pizzerke si dala výpoveď, Barbory? Už minulý rok. Bali a dával nám paličku do nosa, tak... Pre koho, pre nich? To je pre nás. Čo si točíš? Akože Prahu trošku. Skús uvoľniť ruku, ktorý ti to vystabilizuje. No? To je pekný iné zábe. No. A v tom mobile vyzerá krajšie ako naša. Vieš, ale keď to potom vyexportuješ, tak to potom vyzerá úplne na hovnu. Mm-hmm. Dorazili sme. Čaute. Ahoj. Bianka. To je blízko. Treba to ako celé. Miša, máš nový iPhone? Dobre, dobre. No mám nový iPhone. Ahojte. Ahojte sa. Barbor? Áno, to som ja. Pokoj číslo 101. Prečo nefunguje svetlo, bráško? Počkaj, potrebujem svetlo. Musíš to osvietiť. Jo, nefunguje. No tak to je malá vada jenom. Malá máš vanu. Počkaj, tak zapeňme tu. Malá vada. Nemám svetlo. Ja nemám svetlo, ľudia. OK. Jak to? Dobre, ostan takto. Takže takto vyzerá moja izba. Veľké po... Ja neviem, kde budem spať. Môžeš spať pod ní, třeba první den tady, druhý den. Áno. Třetí den takhle a môžeš sa střídať. Ahoj. No. Počkej, jo. Tam jsou autobusy a tam vlastně jsou autobusy, jo, a na těch autobusech, když nastoupíte, dobre, tak vás to odveze kam chcete, jako i do, nevím, do Číny třeba, nebo tak. Tady je vlastně Bílá labuť. Bílá labuť je prostě obchodní centrum, ano. Takže tady tady máte dvoulevá, KFCčko, prostě všechno. Počkej, to je KFCčko? Ano, tady je oh my... Baša. A tady... Papka? Papka, set, druhá platí. Na zdravie! Dobré ránko. Práve som sa zobudil. A zobudili ma takéto raňajky. Do postele. Je to rozhovor, ktorý mal byť čas v finále. Jori! Čo máš, babi? Pivec. Corn. Where? V štáte. Jej. Ty Moko, ty si aký zlatúčky náš. Haha, to bol dobrý. Akože fakt? OK. Ako zjesť krydielko naraz, hej? Máte krydielko. Máš tam všetko na nejakú. Vyberete no, malú kosičku. Cože? Jednu sa mi zdá. Chytíte veľkú kosť. Celé si to v obchade do huby. Čiže, to tady uděláme. Jenže si to... Dáme to na ten stůl. Já se odkládá změna termínu, útěk se stínu, to jsem zvlád. Já se odkládá pro můj nezájem, stojím před rájem a jsem rád. Tak dobré ránko, právě jsem vstal a... typkyňa z hotela mi došla podať raňajky. Ty kokos, to je geniálne. Mňa. Raňajky. Baška, čo to máš? Lasagne. To, že? Povedz je to, povedz je to. Dík Julia. Akože keď sa rozprávam s ostatnými, tak sa im pozrám. Julia, do Julia, Julia. Piešo? Video robím. Všetko je okej, len to tu zase hubuje. Píšo.
Road trip! Pravda, pravda, pravda. Trsáme, trsáme ľudia. Oj, oj. Hej, co odmietnutý. Táto pani práve odmietla tričko od Joanny Horíči. Ale to by podľa mňa bolo na výhru superstar, keby to zobrala to tričko. A to by sme tak nemohli aplodiť. Nie, lebo ona sa podľa mňa chce opaliť. Kto má rád vypálené tie pásiky spod prsenky na chrbáte? No nikto. To musí kožu, viem čo. Superstar 2020. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up. Like the ceiling can hold us. Like the ceiling can hold us. Najlepšie, že nemáme mrazničku, takže to musíme zísť naraz. Nie, kamar, to nedám. Jehej. Čo, to je Ben & Jerry's? Čo ti jemňam? Ty kokor. Čo, ukáž? Mne sa zase potvrdilo, že Ben & Jerry's má najlepšiu zmrzlinu. Majú. Že úplne bez debaty, bez. Preto stojí 8 eur. Tak ďalší deň. Ďalšie raňajočky. Naši kamarádi Česi idú spievať do nejakej mocnice pre ten stav. Takže... Malý deň, jej. Servus, ľudská, ahoj. Čaute. Nenatlačíme, ja tu mám rúšku. Jaj, ježišmaria. Dobré ránko. Mami, ja som tvoja veľká fanúšička, prosím. Daj mi podpíš, Čovi. Podpíš. Bože môj. Míšo. Ahojte. Čo budete spievať dneska? Jo, neviem. Fakt? Jo. Hello. Hello, dear friends. Jak si tam bliesol rýchlo. Uči klungu. Že to je neskutočné, že čo to sú, sa tu deje na cestách, tu to nevie dať prednosť, tu sa čaká na križovatke taký veľký kruhový objazd, neviem, doľava, doprava, do toho musím navigačku si držať v ruke, však to je neskutočné.